Zdravím vás, kryptonovci, na mojom videu na mojom kanáli Kryptonovci, som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude len taký update ohľadom Bitcoinu a takisto aj dolárovej indexu. Pozrieme sa na začiatok týždňa, ako nám uzatvoril predchádzajúci týždeň a ako nám otvára týždeň, čo je tam niečo zaujímavé alebo ako sa pouzatvárali sviečky a kedy môžeme očakávať nejaký pohyb, keďže toto video je natáčané o 2:30 alebo teda o hodinku a pol skôr než by malo, ale strašne ma bolia kríže, čiže musím to nejako rozchodiť, keď chceme mať dneska večer live stream, čiže tí, čo sledujete tento kanál, určite sledujete aj Discord a Twitter, že či tam hodím nejaký ten post okolo toho, či bude dneska live stream, alebo to presunieme na zajtra, keďže ma tu rozčuľujú tie kríže. Čiže asi toľko k tomu. Dobre, predtým nezačneme, tradične ďakujem vám všetkým, ktorí prichádzate na tento daný kanál a dúfam, že tento content vás baví a niečo vám aj prináša. Dobre, nejdeme na market sa pozerať, poďme sa rovno pozrieť na Bitcoin. Uzatváral sa nám týždeň na sviečku, veľmi dôležitý time frame. Celkovo máme tu vytvorené nové low. Hej, nebudeme to nejako príliš veľmi predĺžovať. Rozprával som o tom, že táto sviečka nevyzerala tak, že by sme dokázali zatvoriť nad hodnotou tou 19 270 19 300 dolárov, čo by bolo veľmi pozitívne, no nestalo sa tak. Prakticky sme si vytvorili na weekly charte nové low, keďže máme tu uzatvorenie nižšie než to predchádzajúce, čiže stále ďalší pokračujúci trend smerom dole. Veľmi dôležitá teraz pre Bitcoin, ak nechce prepadnúť, je veľmi dôležité, aby zatváral naspäť nad hodnotou tých 19 400 práve tento týždeň. Začala ešte len tá daná sviečka 6 dní, 12 hodín. No čo sa týka jeho rezistencií, tie rezistencie sú známe alebo sú dosť jednoznačné a to je práve tá hodnota 23 470 dolárov, aj keď, hej, tým, že sa tu vytvorilo nové low, príliš veľmi neočakávam, že sa dostaneme nad hodnotu 22 000. Môže to byť nejaký week, hej, na daily alebo na 12 hodinovke, hej, že za jeden deň alebo za 12 hodín dokážeme spraviť nejaký push možno po 24 000 a následné otočenie, ale toto sú jeho jednoznačné a silné rezistencie, také tie najsilnejšie rezistencie 23 750 dolárov a tá potom vrchná hodnota 26 200 dolárov, ale toto sa zdá stále nereálnejšie, aspoň teda na začiatku tohto daného týždňa. Ešte je tu jedna spása a to môže byť práve S&P 500, ktorý keď sa začne odrážať, tak to môže dopomôcť práve Bitcoinu. Ale máme tu takisto jednu zlú správu, konkrétne z marketu, kde na Twitteri, keď pôjdete na Twitter, tak práve teraz britská libra, alebo teda dnešný celý deň britská libra proste má taký trošička obrovský pád, hej. Čiže neviem, že čo sa tam stalo, ešte som to nejako nestihol dohľadať, že kvôli čomu britská libra padla a padla nielen voči doláru, ale padla voči viacerým menám, čiže toto všetko nebude dopomáhať práve Bitcoinu skrz toho, že dolárový index alebo teda aj v dolárovom indexe je balík takisto aj práve Libry. Čiže dolárový index by mal predsa len posilniť a tým pádom to oslabuje Bitcoin. Dobre, čo na weekly vieme ďalej zistiť je, že tie indikátory nie sú úplne najideálnejšie. Stochastic RSI dostáva sa do 20-ky. Stále keď sme sa dostali naspäť pod tú hodnotu 20-ky, tak to znamenalo fakt, že väčšie pády alebo väčšie prepady. Tu nás sme mali takisto jednu neutrálnu pozitívnu sviečku. Následne sa dostal Bitcoin do hodnoty, alebo teda pod hodnotu 20-ky. Ten týždeň otvoril veľmi zaujímavo vtedy, kedy sme atakovali ešte raz tú hodnotu 32 000 dolárov, ale už sme boli na Stochastic RSI pod 20-kou a následne sme dokázali vyklesať ďalších 43%. Čiže bacha na to, toto sú celkovo dobré signály. Zatiaľ s ním nesúhlasí RSI-ko. RSI-ko s EMA-kom ako náhle bude odmietnuté a to uvidíme dnes alebo možno už zajtra, tak by mal by prísť ďalší follow-up zhruba na tých 16, po prípade až tých 12,5. Hej, tie hodnoty sú úplne bláznivé, ako nízke sú tie dané línie. Ale treba si počkať na to odštartovanie daného marketu. Ale weekly vyzerá fakt, že weekly vyzerá negatívne, aspoň teda Stochastic RSI. ADX je trošička neutrálnejší, hej. ADX, treba pravdu povedať, že ten ešte nemá nasledovanie práve Stochastic RSI, keďže je nasmerovaný smerom dole a je pod kontrolou zatiaľ teda medveďov, ale tí sú vo vyklesávaní. Tí vyzerá to tak, že sa blížia s bykmi a s medveďami, že sa chcú spojiť a uvidíme tu nejaký rezultát, že či to teda zistia, chytia pod kontrolou bíci alebo medvede. Dobre, na trojdňovke rezistencia dosť jednoznačná, dosť známa, 20 877. Na trojdňovke tu máme
postupné náznaky aspoň nejakého otáčania. Stochastic RSI sa tu chce aspoň otočiť, ale tu je to zatiaľ takisto v extrémne negatívnom teritóriu. Na daily charte rezistencia aj na 12 hodinovke sú dosť jasné, $19,600 až tá hodnota $19,852. Zatiaľ teda daily vyzerá katastrofálne, máme tu čerstvé odrazenie Stochastic RSI na smerovanie naspäť smerom dole. RSI s ním zatiaľ teda ešte nesúhlasí, ale ten rezultát môže prísť, ako som hovoril práve o tej 15.30, kedy sa otvorí S&P 500 market, ale daily je takisto veľmi negatívna. ADX tu ešte trošička stagnuje, ale je nasmerovaný smerom hore. Zatiaľ sa tu točia bíci, čo je pozitívna vec, ale plne to majú pod kontrolou zatiaľ teda medvede. Čiže bacha na dnešné otváranie S&P 500 marketu, keďže to môže zahýbať práve Bitcoinom. A takisto aj dolárový index. K tomu ešte teda prejdeme. Dobre, rezistencie, hej, tu na 21, proste vidíte, že aj včera nádherne odmietla. Čiže prakticky od 17. septembra sa nevieme dostať na Bitcoine na túto danú líniu, preto ja využívam zatiaľ iba teda short pozície. Pokiaľ nie sme minimálne nad 21 a 30, určite nebudem využívať žiadny long. Minimálne teda na Bitcoine určite nie. Niektoré altcoiny začínajú odpaľovať, alebo teda odpálili, ale na tie sa zase chystám presne na otočenie tohto daného marketu. Dobre, na 12 hodinovke veľmi negatívny RSI, aj Stochastic RSI, to nám už naznačuje, že proste žiadne krosy tu nie sú, plné otočenie smerom dole, odmietanie od 21, VT cross takisto odmietaný, nasmerovaný smerom dole, tu sa čaká na rezultát. Proste tu sa čaká na rezultát, čaká sa na možno otvorenie marketu a uvidíme, že či tu príde nejaká šialená reakcia alebo nie. Na 12 hodinovke je takisto neutralita ADX a dosť veľká neutralita na ADX, čiže tuna sa nám naťahuje spružinka a uvidíme, že ktorým smerom praskne. Supportovú hodnotu máme dosť jednoznačnú, aj rezistenčnú hodnotu máme dosť jednoznačnú. Na 45 minútovke to vidno úplne najlepšie, ja som na to upozorňoval Patreonov a celkovo aj vás v kuse na to upozorňujem. Proste hodnota rezistencie, tá vrchná hodnota 19 300, a mám taký pocit, že včera som robil na to video a zatiaľ teda supporty sú také divoké, že odrážame sa od hodnoty 18 700 až od tej hodnoty $18,300. Čiže pokiaľ neprepadneme cestu 18 250 dolárov, nezačneme zatvárať na 45 minútovke pod týmito danými hodnotami, treba využívať práve ten trojuholník, ktorý tu máme. Proste dosť brutálne odmietania, dosť sa dá na to, ale nechcem povedať, že dosť sa na to spoliehať, ale dá sa na to reagovať. Fakt, že minimálne na rôznych altcoinoch proste viete si využiť veľmi, ale že veľmi nádherný trade. Vďaka tomu to, čo som tu zaznačil, už celkovo dosť dlhodobo, čiže zo pár tradeov tam určite bolo. 45 minútovka neutrálna, alebo teda nie, že neutrálna, všetko je tu nasmerované smerom dole, alebo tieto pohyby sú veľmi slabé, hej. VT cross nám naznačuje, že nevieme sa dostať do nejakého bullish teritoria ani na 45 minútovke, proste slabota aj na RSI-ku, aj na Stochastic RSI, ADX tu proste on čaká, hej, nič iné nerobí, keďže zažíva tu takú flatline, čiže nič sa tu nedeje, musíme čakať na rezultát fakt, že dolárového indexu, S&P 500 a break tohoto, lebo toto tu nebude pokračovať nejako príliš veľmi extrémne dlho. Síce môžeme ísť do strany, hej, zatiaľ je to, dá sa to brať, ako veľa ľudí to berie, že Bitcoin udržuje tú hodnotu $18,750 alebo $18,500 plus minus $200, že je to obrovská pozitívna vec. Ono je to zatiaľ pozitívna vec, hej, dá sa to brať aj pozitívne, ale ja to skôr berem ako výstražný palec, lebo fakt, že sme blízko pri supportových hodnotách, ekonomika nie je úplne na tom najideálnejšie, dolár proste je stále silný, ešte k tomu dopomôže aj Libra, hej, aby vystúpil zase. A vieme, ako reaguje Bitcoin na stúpanie dolárového indexu. Čiže tu nás si treba fakt, že dáva trošička bacha, keďže tento market môže začať byť fakt, že divoký, čiže preto ja sa pozerám na čo najjednoduchšie trady. Dobre, poďme teda na toho najdôležitejšieho pána, ktorý hýbe teda marketom, a tým je dolárový index. Dolárový index zatiaľ teda jednoznačne v stúpaní, proste jeho targety sú na tých hodnotách zhruba tých 118 až 120 bodov. Má tu čerstvý náprah práve dneska na weekly, je stále veľmi, veľmi silný. Na weekly prakticky ešte
ani náznak nejakého oslabenia. Na daily takisto plne nasmerovanie smerom hore. 12 hodinovka plne nasmerovanie smerom hore. Otvorenie je veľmi krásne. Prakticky dosahujeme nové high na 114 bodoch po dlhej dobe. Čiže tu na ten rezultát je dosť jednoznačný. Na 45 minútovke je tu dnes trošička vychladnutie, alebo teda hitli sme nový target prakticky. Dnes ráno, keď sa otvorilo S&P 500 o 12, tak sme hitli svoj target, to nové high, a zatiaľ teraz sme vo vyklesávaní. Pozerať sa na 21 a na 30, ak by prišiel prepad cez 21 a 30, mohlo by to byť šťastie pozitívne, alebo teda Bitcoin by zase mohol ísť testovať, hej, to vyklesanie tu, na keď si môžete všimnúť, hej, dajte si to takto a jednoznačne to potom uvidíte. Čiže keď si tu dáme napríklad Bitcoin, tak jednoznačne potom vieme reagovať na tie trady. Hej, dáme si tu na Bitcoin na túto stranu, na 45 minútovku, a to by nám celkovo... Ops, niečo sa tu stalo. No dobre, neviem, že čo sa tu stalo, prečo sa po toto tie línie, ale OK. No dobre, čo sa tu zase udialo? Sekundu, nejako to musíme vyriešiť. No dobre, neviem, že čo sa tam stalo, ale ma to štve. Sekundu, musím to opraviť. Čiže Bitcoin 45 minútovka, OK. Tu na to funguje normálne, keď sa switchneme. Dobre, tu na to neviem, čo sa to nejako pokazilo, a tu na si dáme dolárový index. Čiže na 45 minútovke tam vidno, že dá sa podľa toho aj možno aj trošička zatradovať. Vidíme tu zónu oslobenia na dolárovom indexe na 45 minútovke. Ako príde náhle strata práve tej 21 až tej hodnoty 30, až vtedy by som vstupoval, alebo vtedy by som očakával nejaké odrazenie Bitcoinu. Ak príde to prerazenie 21 a 30 a strata práve tej 21 a 30 na 45 minútovke na dolárovom indexe, vtedy môžeme zase, alebo vtedy Bitcoin zase môže pomaličky vystúpať smerom hore a atakovať až tej vrchnej hodnoty, možno tej rezistencie, ale určite si tu musíme teda počkať na rezultáty dneska, a hlavne, čo si myslím, že bude celkovo dôležitým timeframeom dnes alebo zaujímavou vecou, je práve S&P 500. S&P 500 je tak na tom, ako je na tom, zatiaľ teda na veľmi veľkej supportovej hodnote, fakt, že na brutálnej supportovej hodnote, a dnes sa otvorí market zhruba tých 15.30. Jerome Powell od Pelikána, mám tu informáciu, Jerome Powell, že vraj rozpráva niekde na nejakej konferencii ohľadom kryptomien, tam to myslím, že príliš veľmi nezahýba marketom, no je tu aj ekonomický kalendár, a na ekonomickom kalendári dnes majú byť viaceré rozpravy od Fedu, čiže rôzni zástupcovia a riaditeľia Fed pobočiek, čiže Fed z Fedu Collins, ten neviem odkiaľ je, ani síce neviem ani jeden, že odkiaľ je, čiže je tam Collins, on je taký neutrálnejší, alebo teda nie je úplne najpozitívnejší, ale najhoršie alebo také najradikálnejšie vyjadrenia z Fedu má práve ten Fed Bostič, ktorý upozorňuje na to, že inflácia je vysoko, Fed musí razantnejšie bojovať proti inflácii, čiže on dáva také vyjadrenia, fakt, že také dáva vyjadrenia, že proste inflácia je príliš veľmi vysoko, musíme robiť všetko možné, čo je v našich silách, aby sme porazili tú infláciu. A viacero takých vyjadrení má. On dokonca bol, mám taký pocit, že jedným z tých, čo naznačil, že možno prichádzame do nejakej recesie, ale zatiaľ nebudeme zachraňovať vôbec práve ten tradičný market. Čiže preto si treba počkať na S&P 500 a na otvorenie marketu, preto chcem prísť aj večer na livestream, ak sa mi to teda podarí. Čiže dnes budeme mať otvorenie S&P 500 marketu, uvidíme, keď zatvoríme, alebo keď otvoríme, pardon, keď otvoríme tento index z S&P 500, keď otvoríme pod hodnotou 3584 bodov a vôbec nezačne byť žiadne odrazenie, myslím si, že Bitcoin prepadne cez tú 18500, keďže tam bude obrovský tlak skrz toho, že začne sa odpredávať, alebo môže nastať panika na S&P 500 markete a následne sa budú odpredávať, alebo teda ľudia budú odchádzať práve z akciového marketu a budú ďalej dávať dôveru, väčšiu dôveru do dolárového indexu, čiže tým pádom by mal rásť dolárový index a tým pádom by mal vyklesávať Bitcoin, a zase strašne veľa investorov má zainvestované v tradičnom marketu a takisto aj v Bitcoine, čiže oni budú robiť tú istú vec na jednom alebo na druhom markete, čiže ak budú panikáriť na tradičnom markete, budú panikáriť aj na kryptomarkete, čiže práve preto dnes si treba počkať na otvorenie. Dnes bude volatilnejší deň, alebo teda mohol by byť volatilnejší deň.
Uvidíme reakciu Bitcoinu práve na otvorenie. Čiže market sa otvára 15.30. Tí, čo nebudete na počítači, tí, čo to nemôžete sledovať, radšej si potom dajte možno pol hodinu predtým a hodinu potom, keď sa otvorí ten market, nejaký ten off, hej, že keď nemáte k dispozícii dáta, keď nemáte k dispozícii TradingView, radšej asi sa na to vykašlite, lebo môžu tu byť také divokejšie veci, ktoré nebudete môcť tak rýchlo sledovať. Čiže dnes 45 minútovka dolárový index, počkať si do tej 15.30 práve na otvorenie S&P 500 market a uvidíme, že aká price akcia tam nastane. Myslím si, že Bitcoin na tom nie je úplne najsviežejšie, ale zase sú tu aspoň nejaké, máme tu aspoň nejaké možnosti, že by sme mohli stúpať smerom hore. No, čo sa týka toho krátkodobého timeframeu, tam nemáme čo riešiť. Rezistencia, support. Jednoznačné hodnoty, nemáme sa o čom baviť tu na prekonanie, breknutie tejto danej línie. Rezistencie budú oveľa ťažšie, skrz toho, že tých rezistencií je tam blúd a kopec. Hej, máme tu kopec línií 21 na 12 hodinovke. Na hodnote 19600 dolárov je 30 spolu s 55. Na hodnote 20600 až tej hodnote 21000 dolárov je ďalšia rezistencia 100 s 200 a posledná hodnota rezistencie je 22600 dolárov. Čiže toto je max, čo by som celkovo očakával, ak by prišiel nejaký push. Ten push by musel byť natiahnutý na týždeň, nie na jednu alebo dve sviečky. To bude veľmi, ale že veľmi máličko. Tam sa potom bude skôr očakávať nejaká tá pastička. Ale zatiaľ Bitcoin je slabý pre slabý. Hej, na tých väčších timeframoch proste tu nás sa čaká rezultát, hlavne teda na ADX, ale na tých väčších timeframoch to je veľmi slabé, hej, čiže len taký dávame varovný palec, že dávate si bacha na tento daný market. Dobre, vidíme sa možno teda vo večernom videu, ja vám zatiaľ teda prajem veľmi pekný deň a čaute.